aby príroda zostala prírodou aj zajtra. Vyrábame bezsierne palivá, modernizujeme naše čerpacie stanice, chránime vody a ovzdušie. Chránime hodnoty. Ide nám o našu spoločnú budúcnosť. Slovnaft. Dievčatá a ich vlasy. Tak sa na to pozrime. Napríklad tu. Zvieraciu kazajku na takéto kučery. Pre teba zelenú, Zlatko. A tamto vlasy roztrapkané ako vianočný stromček. Pre slečnu prosím oranžovú. Tvoje vlasy sú zvednuté ako kvet bez vody. Potrebujú objem, drahá. Modrú. Tak, dievčatá, s tým musíte niečo urobiť. A Sunsilk vie pomôcť. Sunsilk, príďte sa poradiť. Nezvládnete to naraz? Rozdielte si to na tretiny. Na nový Seat teraz stačí len tretina. Autoemócion. Svoj skutočný vek nezmeníte. Ale vyzerať mladšie teraz už môžete. D&H. Revolučná technológia Nivea Visage s kyselinou listovou pôsobí priamo tam, kde pleť starne. V jadre pleťových buniek DNA. Pleť je omladená, výrazne pevnejšia a vrásky sú redukované. Krémy pre omladenie pleti D&H od Nivea Visage. Chceš vyhrať silvestrovský žúr s kopou dobrého jedla, hudby a zábavy v Južnej Afrike pre seba a svojich kamarátov? Tak zisti, kto som na www.zoznam.sk. Vianoce s katalógom Triangel prinesú vždy niečo nové. Všetky výrobky z nového katalógu Triangel môžete mať teraz za mimoriadne zníženú splátku len 250 korún mesačne. Nakupujte na Vianoce s novým katalógom Triangel všetko za mimoriadne zníženú splátku len 250 korún mesačne. Digitálny telefón od UPC. Ak máte UPC telefón vy aj váš známy, môžete si navzájom telefonovať úplne zadarmo. Digitálny telefón od UPC. Uf. Uf. Hovorte si, čo chcete. S každým volacím programom pevnej linky sa odteraz volá zadarmo. Od T-Komu. Milujem slnko, vodu, vietor, ale moje vlasy nie. Odmente ich novinkou Nivea Beauty Care s ryžovými proteínmi a esenciou z lotosových kvetov. Pre zamatovo lesklé a neuveriteľne hebké vlasy. Nový rad Nivea Beauty Care. Krásne vlasy na pohľad, neodolateľné na dotyk. Doprajte si aj extra starostlivosť vlasovou kúrou Nivea Beauty Care. Keď vám vaši milovaní posielajú peniaze, je to o mnoho viac než len peniaze. To je dôvod, prečo milióny ľudí na celom svete dôverujú Western Union. Western Union. Rýchly a spoľahlivý celosvetový prevod peňazí. Chrumkavá sušienka, lahodná krémová plnka a mliečna čokoláda. Tribit. Trojnásobné potešenie. Nový Tribit Inverzo. Skvelá kakaová sušienka, kakaová plnka a biela čokoláda. To je trojnásobné potešenie. Ale naopak. V najnovšom živote sa dozviete. Bez deda sa až nečakane rýchlo zbavil nálepky Poleno. Spiaci poklad. Čachtická pani by nám zarobila milióny. Noru Mojsejovú rozplakal Braňov darček k narodeninám. To nevymyslíš. To je život. Tak môžem si to aj ja prečítať. No konečne. S Quattrom prvé dve splátky jednoducho neplatíte. Nakupovanie môže byť odteraz dvojnásobne väčšia radosť.
Ak si vezmete cez Quattro čokoľvek do 20 000 korún, prvé 2 splátky jednoducho neplatíte. Skrátite si tým dobu splácania a ešte aj ušetríte, pretože prvé 2 splátky jednoducho neplatíte. Vyskúšajte Quattro. Fotím pre Playboy, aby som ukázal celému svetu, aké sú naše ženy krásne. Už 2 kvapky nasivinu vám umožnia dýchať. Teraz v predaji aj bylinný nasivín Sinus, podporujúci uvoľnenie dutín. Nasivín. Komplexné riešenie nádchy. Vyrastať je drina. Rama nielen dobre chutí, ale navyše prispieva k správnej výžive celej vašej rodiny. Je totiž vyrobená z kvalitných olejov zo semienok rastlín. Trochu ramy a život chutí lepšie. Chcete sa dozvedieť viac o správnej výžive a navyše získať originálny detský meter? Tak neváhajte a navštívte vybrané obchody. Rama pomáha s chuťou rásť. Taký biely úsmev už za 7 dní? Áno, s expertom. Teraz novým Vademekum SOS White. Intenzívna bieliaca kúra pre belšie zuby už za 7 dní. Vademekum SOS White. Vyvinuté so zubnými lekármi. Drahá, miláčik, tak som konečne vybral pre nás to práve auto. Je elegantné, praktické a úsporné zároveň. Taká príťažlivá rodinná limuzínka. Fakt za dobrý peniaz. Aj ten tvoj bicykel by sa tam bez problémov zmestil. Teraz je už len na tebe, akú farbu si vyberieš, ale nech je sexy, ako si ty. Honda City. Objednajte si na čísle 02 594 22222 službu UPC Telefón s mesačným paušálom už od 159 korún. Teraz aj mesačný paušál až na 2 mesiace iba za korunu. Digitálny telefón od UPC. Teraz máte aj vy dôvod na radosť z vlastného bývania. Hypotéka od Ľudovej banky s úrokom 4,99% fixovaným na 5 rokov. Ľudová banka. Dôvera zbližuje. Wow, to jeho oblečenie určite je nové. Ale nie, je vyprané v Pervole Black Magic. Pervol Black Magic chráni farby 7-krát lepšie ako univerzálny prací prostriedok. Ako to vieš? Pretože on je môj priateľ. Pervol Black Magic a čierna ostane čierna ako nová. Kvalita od firmy Henkel. Teraz novou príťažlivou vôňou. Vyskúšaj to. Dobi si easy najmenej za 1000 a dostaneš až dvojnásobný kredit. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Od dávnych čias v tých najväčších súbojoch stoja proti sebe vždy 2 strany. Ktorá vás osloví? Nepriateľ štátu. Zákon príťažlivosti. Krajina strelcov. Pán a pani Smithovci. Nepriateľ pred bránami. Pán November na Jojke. Osloví vás. K nemu si prisadnú iba tí, ktorí nemajú obavy. Zuzana Martináková. Jak to bylo? Ja som inak v tom bola úplne nevinne. No ale jak to bylo? Robo Mikla. Co dělali ty lidi, když tam běhnou nahej? Já tenhle zážitek neznám vůbec. Pozerám. A striptérka Mandy. Ideme rovno na ten striptease, alebo ešte budeme dlho rozprávať? Zábavnej show Jana Krausa. Bez obáv, prosím. V nedeľu večer na Jojke. Show, o akej sa vám ani nesnívalo. Ovláda všetky pravidlá, všetky triky. Vy ste kto? Svadobná agentka. Musí mať veľmi romantický život. Dokiaľ sa sama nezamiluje. Zachránili ste mi to pánku. Čo sa ti pre Boha stalo? Stretla muža. Toho? Jennifer Lopez, Matthew McConaughey. Film hit Svadby podľa Mary. V sobotu večer na Jojke. Čo pred nimi skrýva záhadný muž? Ten chlap patrí k tým druhým.
Čo to robíš? Said! Len to, čo musím. Volám sa Said Jarrah. A som mučiteľ. Najlepší seriál na svete. Nezvestný. V sobotu a v nedeľu večer na Jojke. Vlado Voštinár počas párty v Tatrách takmer zdemoloval známy Grand Hotel v Starom Smokovci. Chcete vedieť viac? Mochito. V sobotu podvečer na Jojke. Poďte so mnou na ľadový parket. Disko vás určite chytí za srdce. Zajtra večer na Jojke. Show, o akej sa vám ani nesnívalo. Volajte z pevnej linky zadarmo po celý deň a k tomu bezšnúrový telefón už od 1 koruny. Zavolajte a dozviete sa viac. Od T-Comu. Uf, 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 uf. Potrebujú vaše riasy oživiť? Nová maskara Double Extension Carbon Black od L'Oreal. Krok 1. Spevnenie rias vďaka ceramidom. Krok 2. Prvýkrát pigmenty z čistého uhlíka. Dvakrát černejšia než klasická maskara. Riasy čierne ako uhol a extrémne dlhé. Moja maskara nerobí nič polovičato. Nová Double Extension Carbon Black od L'Oreal. Vy za to stojíte. Opäť je tu investičná jednotka. A s ňou nový zaistený fond. Dobre zaistený. Zaistite si aj výročný výnos od 1,86 až do vyše 8%. ČSOB. Profesionáli pracujú pre vás. Je váš život fádny? Vystúpte z neho. So Sportidžom. Pre váš štýl v meste. A skutočný výkon v teréne. Kia Sportage. Zmente život na vzrušenie. Kia. The power to surprise. Toto bude naozaj ostré. Ultratenké štýlové Včko Motorola Razr V3 ostré ako žiletka. Množstvo funkcií, nádherný displej a dokonalý imič za skvelú cenu už od 1 koruny. Na predajných miestach spoločnosti Orange. Hello, Moto. Tide, najpredávanejšiu značku pracieho prostriedku na svete, objavuje stále viac a viac ľudí. Teraz aj na Slovensku. Nedávno sme sa presťahovali z mesta do rodinného domu. Odvtedy sa moje deti vedia tak zašpiniť. Predtým mi bolo jedno, aký prací prášok používam. No ale tu som narazila na problém. Našťastie mi kamarátka odporúčila Tide Super. Povedala mi, že bielizeň je po ňom krásne čistá. A mala pravdu. Aj vy objavte nový Tide Super s bublinkovou formuľou. Pre bielizeň tak bielu, ako keby ste ju vyvarili. Je naozaj super. Nový Tide Super. Čistota bez hraníc. Slobodu. Slobodu. Olint. Rýchla a efektívna úľava od nádchy a upchatého nosa. Sloboda. Najpredávanejšia nosová aerodisperzia v Slovenskej republike. Olint. Sloboda pre nosy. I saw the stars at night. Red wine and candles flicker, growing dimmer. Prelude of love and you. Black, Red, White. Nábytok všetkých generácií. Trápenie aj radosť spôsobujú prirodzené vrásky. Niekomu pristanú, ale mne teda nie. Preto spolieham na Dermacol Age Control, hypoalergénny krém na vrásky. Unikátne zloženie vracia pleti trojrozmernú štruktúru. Pleť je spevnená a chránená proti vzniku nových vrások. Vyhľadzujúce krémy Dermacol Age Control. Niekomu vrásky pristanú, ale lepšie je to bez nich. Dermacol. Ocko, ako to, že už nekašleš? Užíval som Mucosolvan. Čo je to? Môj sirup proti kašľu. Ako ti pomohol? Keď niekto kašle, cíti v hrdle nepríjemné dráždenie. No a Mucosolvan sa najskôr príjemne rozleje v hrdle, vyčistí priedušky a potom mi pomáha vykašľať hlien nahromadený v pľúcach. Mucosolvan kašel nielen utíši, ale aj vylieči. A pre deti je tu Mucosolvan Junior.
Myslela som si, že zubná náhrada môj život nejako nezmení, ale potom mi priatelia povedali, že sa už takmer vôbec neusmievam. Uvedomila som si, že mám strach, aby si moju voľnú zubnú náhradu nikto nevšimol. Preto som vyskúšala fixačný krém Blendadent. Blendadent drží vašu zubnú náhradu pevne a bezpečne. Teraz mi priatelia hovoria, že sa opäť usmievam tak ako predtým. Blendadent, žite ako s vlastnými zubami. Deň čo deň pracujeme na tom, aby príroda zostala prírodou aj zajtra. Vyrábame bezsírne palivá, modernizujeme naše čerpacie stanice, chránime vody a ovzdušie. Chránime hodnoty. Ide nám o našu spoločnú budúcnosť. Slovnaft. Hrať drsňákov ma baví. Chlapov, čo presne vedia, kam majú namierené a nikdy nestrácajú hlavu. Ale ešte radšej som so svojimi kamarátmi, kde nemusím nič hrať. A v kľude si môžem vychutnať, čo mám rád. Fernečtok. Výnimočne horký, výnimočne dobrý. Aj vy si ráno čistíte okná od námrazy a šoférujete v kabáte? To nemusíte. Vychutnajte si príjemné teplo vyhriatého auta s nezávislým kúrením Webasto. Webasto. Nezávislé kúrenie pre váš komfort. Chcem naozaj prirodzený blond. Nie je nič jednoduchšie. Novinka od Schwarzkopf. Pure Blondes od palety Permanent Natural Colors s anti-orange tone technológiou pre prirodzene vyzerajúce blond vlasy bez oranžových tónov. Nové palety Permanent Natural Colors Pure Blondes. Od Schwarzkopf. Profesionálna starostlivosť o vaše vlasy. Skočte do CEM-M. Kompletné multivitamíny s minerálmi pre deti plné vynikajúcich príchutí. Navyše zadarmo super hodinky z doby ľadovej. CEM-M. Zdravie deťom. Antiviro, drink pre veľkých hrdinov. Antiviro, stiahni si ho. Zbieraj kupóny Antiviro a vyhraj túto super cenu. Rajo, s chuťou do života. Nemám rada zápach, ale konečne je tu Aust. Aust skutočne funguje. Aust to je koniec nepríjemným pachom. To je skvelé. Keby bolo zápach vidno, všimnete si, že väčšina osviežovačov vzduchu zápach len prekrýva. Aust nepríjemné pachy odstraňuje, aby váš domov voňal čistotou. A zápach je preč. Aust, teraz 50 ml zadarmo. Neustály zápach? Toho vás navždy zbaví Aust Electric, lebo pôsobí dlhodobo. Aust Electric. Mimické vrásky nie sú vrité do pleti definitívne. Miokin, prvý krém od Vichy s adenoxínom. Vrásky sa vyhladzujú a miznú. Miokin, korekčný krém proti mimickým vrázkam. Vichy, zdravie pri stane aj po koške. Inovácia Miokin fúzionočný uvoľňuje čistý adenoxín priamo dovnútra vrások. V prírode sa sila našla, Hedelix vás zbaví kašľa. Tento záchod je už môj! Som prvá baktéria, ktorá to tu dobila. Nie! Domestos! Tuhý WC blok, ústup! S extra širokým gélovým prúžkom pre dlhotrvajúcu sviežosť a hygienickú čistotu. Nové Domestos tuhé WC bloky. Víťazstvo nad baktériami pri každom spláchnutí. Výmena náplní je teraz ešte jednoduchšia. Stačí pár pohybov a Domestos je pripravený na ďalšie víťazstvá. Nové Domestos tuhé WC bloky. Keď vám vaši milovaní posielajú peniaze, je to o mnoho viac než len peniaze. To je dôvod, prečo milióny ľudí na celom svete dôverujú Western Union. Western Union. Rýchly a spoľahlivý celosvetový prevod peňazí. Zasa tá chrípka.
Ja viem, ako vám je. To teda neviete. Vy ju nemáte. Ale mám. Ale veď vám nič nie je. Teraz už nie. Vzala som si Coldrex. Coldrex účinne pôsobí nielen proti horúčke, upchatému nosu a bolesti v krku, ale aj celému radu ďalších príznakov. Ach, zasa tá chrypka. Ja viem, ako vám je. Diede viete. Ale viem. Coldrex. Silnejší než chrípka. Odoláš tejto mimoriadnej ponuke? Limitovaná edícia Fidorka 4 plus 2 zadarmo. Opávia. Zubní lekári najčastejšie ošetrujú 3 základné problémy. Zubný kas, parodontózu a zubný kameň. Predchádzajte týmto problémom s novou zubnou pastou Odol Trident. Pri pravidelnom čistení vám poskytne účinnú profilaxiu proti zubnému kazu, parodontóze a zubnému kameňu v jednej zubnej paste. Aby ste od zubára odchádzali vždy s úsmevom. Nová zubná pasta Odol Trident. Trojnásobná profilaxia. Začnite si s najnižším. S Venovým životným poistením poistíte seba aj svojich blízkych už od 200 korún mesačne. Kooperatíva. Bez starostí je život krajší. Nechajte starosti za dverami. Poistite si svoj život a bývanie teraz ešte výhodnejšie. Vaše obľúbené poistenie vám prináša Kooperatíva. Chceli by ste sa počas svojich dní cítiť dlho svieža? Teraz môžete. Nová Always Fresh. Výborne vás chráni. A vďaka jej jemnej vôni sa budete cítiť dlho svieža. Nové Always Fresh. Tajomstvo sviežej ochrany. Ahoj, mami, ako sa máš? Ako sa máš? Výborne. Je mi lepšie, odkedy si mi poradila Activiu. Vravela som ti, že je výnimočná. Obsahuje Bifidus essensis, živú kultúru, ktorá pomáha regulovať trávenie. A je fakt dobrá. A navyše pomáha. Priaznivé účinky Activie na trávenie sú vedecky dokázané. Dajte si preto Activiu každý deň. Teraz sa môžete cítiť svieža dlho vďaka novým Always Fresh s jemnou vôňou. Aj ako intimky. Nové Always Fresh. Tajomstvo sviežej ochrany. Revolúcia v boji proti lupinám. Už žiadne lupiny a krásne vlasy navyše. Elseu proti lupinám od L'Oréal s unikátnym zložením. Dokonale odstráni lupiny, zabráni ich opätovnému vzniku a vďaka Equadermu upokojí vlasovú pokožku. Žiadne lupiny a krásne vlasy navyše. Elseu prináša variant pre každý typ vlasov a SOS starostlivosť na okamžité upokojenie pokožky. Žiadne lupiny, upokojená pokožka, krásne vlasy. Starostlivosť, ktorú oceníte vy i ona. Elseu proti lupinám od L'Oréal. Slyšela jsi už o té videokazete, která zabíjí lidi? Přehraješ si ji a pak začnou noční můry. Když video vypneš, zazvoní telefon a potom se ozve 7 dní. Nočný film hit, ktorý vám zavolá priamo domov. Kruh. V sobotu v noci na Jojke. Show, o akej sa vám ani nesnívalo.